a tá medvedica sa dole vodou rozbehla. Taká situácia, v ktorej musíš nájsť riešenie behom nejakých 3 sekúnd. A teď se vlastně takhle podívám a říkám, ty když on už stojí tady u nás. Nikdy sa tie pocity voči tomu zvieraťu nezmenia, že vždy to bude tam ten obrovský rešpekt, adrenalín. Když je útok medvěda na člověka, že za to může ten člověk nebo ten medvěd? Nechápem tomu, že napríklad ten útok som nezažil ešte ja. Protože ty za těma medvědama jdeš a počítáš s tím, že tam jsou. Nadbehli sme tomu samcovi popod horu. Poznávam, že som sa posral aj ja. Vyspíš se v minus Nie. 20? Přežiješ? Nie je to nič príjemné. A ináč dosť to zanechalo aj následky na zdraví. Tak jdeme na to. Poprvé jsem to řekl úplně skvěle, kdybych se do toho nezamotal. Skúška raz, dva, raz, dva. Takže jedeme ještě jednou klapka. Klap, takhle. Ahoj, vítejte u 4. dílu podcastu rozhovoru se zajímavými lidmi. S fotografy, kteří si vybrali tu náročnější cestu k jejich fotografii. Dneska tu mám fotografa medvědů a jednoho z hlavních protagonistů pořadu dokumentární série Lebo medvěd, Radovana Haluzu. Ahoj, Ahoj. Rado. Čau. Čau lidi. A my jsme teďka na Liptově, a jsme u řeky Bělej, proto tady trošku šumí a jde to tady slyšet a jsme přímo v Medvědím království. Dá sa tak povedať. Takže přijde se medvěd? Teraz asi nie. Kéžby. Kežby. Počkaj, nemáme mašiny, nemáme foťaky, objektívy. Foťáky jsou tady. A nemáme dlhé sklá, nemôže teraz prísť. Ale chtěl jsem se tě hnedka takhle na úvod zeptat. Jsou predátoři pro přírodu důležití? Určite áno. Proč? Aby tlmili vlastne svoju korisť, ostatnú zver. Alebo potom to bude musieť celé prevezmúť do svojich rúk človek a to už je podľa mňa nefér, zlé. Už toho ovládame moc. Takže je to kvůli balancu té přírody, nebo aby mohla fungovat? Ja si myslím, že príroda sa dokáže sama so všetkým vyrovnať, ale my sa s tým nevieme vyrovnať. Proste potrebujeme pestovať, potrebujeme chovať zvieratá. Tým, že pestujeme, podporujeme aj vlastne divú zver, raticovú zver. A keď ju nebudeme tlmiť my, tak by ju museli tlmiť predátori. Už by nás tu bolo asi potom moc na tak malej planete. Hele, my jsme teďka tady vlastně na Liptově, máme za sebou 2,5 dne focení medvědů. S jedným samcom. S jedným samcem, no jak to šlo? Tak šlo to veľmi ťažko. Mohlo by to ísť jednoduchšie, ale my sme sa nechceli vybrať tou jednoduchšou cestou. Ale takto, sú to miesta, na ktorých extrémne ľahko nafotíš medveďa. Ale toho medveďa extrémne ľahko nafotí aj ďalších 20 ľudí. Je to nezaujímavé prostredie, je to obyčajná luka, síce je tam veľa medveďov, ale špatné prostredie, veľa ľudí, ktorí to odfotí a to ma proste nebaví. Mňa viacej baví to zviera si nájsť v krajšom prostredí, v divokejšom prostredí, ale je to náročnejšie. Proste si na v nejakom lese, kde máš rozhľad na pár strán, na 20 metrov možno a je tam takáto šanca, že to zviera prejde rovno tadiaľ, kadiaľ chceš. Ta šance je malá, ale ve finále my jsme taky na té louce byli a taky to vlastně nebylo úplně jednoduchý tam udělat jako dobrou fotku včera. Vzhľadom na to, že začala medveďa ruja, tak mali sme tam celkom chaos. Jakej? No tak môj spôsob približovania sa k medveďom je taký, že však ty vieš, ale ľudia nevedia, tak im to opíšeme. Ideme, dá sa povedať, že ešte v noci, za tmy, pomocou termovízie a musíš nejako prekľučkovať pomedzi tie medvede potichučky, aby ťa nezavetrili, musíš dávať pozor na vietor, musíš dávať pozor na kroky, čo je extrémne ťažké, lebo si nemôžeš svietiť pod nohy. Takže je to také dosť pomalé približovanie sa a neustále sledovať medvede s termovíziou, ktoré furt sa nejako pohybujú. Já to ještě jenom úplně jako upřesním, protože opravdu lidi neví, co znamená kličkovat mezi medvědama. To znamená doslova kličkovat mezi medvědama. Nalevo 2-3 medvědi, napravo 2-3 medvědi, před náma 3 medvědi, vzadu 4 medvědi a ty musíš prokličkovat mezi nimi prostě. Aby ste si urobili úplný obraz, tak mali sme na úseku asi 250 metrov štvorcových 8 kusov medveďov a museli sme prejsť pomedzi ne a dostať sa vlastne pod horu, do ktorej sa budú ráno vracať. A tam je spôsob taký, že prídeš po tú horu a tie medvede sa ráno budú vracať a prídu rovno k tebe alebo okolo teba.
Takže to bolo extrémne náročné, čož nám to vlastne nevyšlo. Což nám to nevyšlo, protože vlastně se vyplašili ty medvědi. Dá sa povedať, že sme sa posrali. Akože My sme sa posrali. Uznávam, že som sa posrala ja. Je medveďa ruja. Nikdy nevieš, čo od tých zvierat čakať. A tie medvede, ktoré sú tu nejaké stalice, sú celkom také ako v pohode, zvyknuté už na tých fotografov. Ale na to, že prišla medveďa ruja, prišli tu veľké samce, ktoré sa tu nejakou často nezdržujú, sú tu iba počas tej ruje. A ako náhle spravia to, čo potrebujú, tak proste opäť odídu hore do Tatier, kľudne aj na poľskú stranu a už ich neuvidíš. No a my sme zrovna išli okolo takého samca, ktorý tu je nový, alebo respektíve je tu iba na chvíľu, není zvyknutý na tú ľudskú prítomnosť. A žiaľ Bohu nás nejako matne zazrel, alebo nás začul a prišiel sa pozrieť na to, že čomu to tam beha, či je to človek, či je to medveď, či je to láňa. Bolo to už nebezpečné, museli sme pred ním cúvať a zistil, že to je človek, dal znamenie, začal fučať, utekať a vlastne upozornil všetky ostatné medvede, že je tam člověk. No a teď si vím, že ty jsi se z toho málem podělal a co mám říkat já, když mi takový zkušený člověk řekne cúvaj, cúvaj, jdou za náma. Je to, neviem, ako ľudia si možno, že myslia, že som to nejaký frajer, alebo dačo, že som nejaký zaklinač medveďov, alebo že proste viem ako na nich, ale to sa nikdy nestane a to je ten dôvod, prečo ma to baví, pretože toho zviera, aj keď nafotíš 1000-krát, ale dostaneš sa 1001-krát do takej situácie, tak si môžem tu hrešiť? Tak si tu kurva posratý. Že to je na tomto zábavné, že nikdy sa tie pocity voči tomu zvieraťu nezmenia, že vždy to bude tam ten obrovský rešpekt, adrenalín. To jsem chtěl říct, že jsi jako z toho občas podělanej, protože furt máš ten respekt. Protože kdyby si to měl na párku... Tak... No, myslím si, že člověk, čo nemá rešpekt, tak neprežije tu. Přesně tak, to jsem chtěl říct, no. No a takže ještě když budeme pokračovat, takže se nám ale podařilo pak projít vlastně k lesu, že jo? A viděli jsme v dálce velkého samce. Videli sme v dálce veľkého samce a úplnou náhodou, nechápem, jak sa to stalo, akože jak keby nám to fakt Pán Boh doprial, alebo čo. Nadbehli sme tomu samcovi popod horu, vybrali sme si miesto, kde chceme zostať a ten samec presne na nás. Akože ja som si myslel, že pôjde takto pekne okolo nás, ale úplne rovno na nás, nádhera. A tiež bol tam ten moment, že ja som ho stále videl v hľadačiku. A už som videl, že už musím cúvať s tým objektívom a sa dívam na ňu, už je asi kurva blízko. A keď som sa pozrel očami, že ako je ďaleko a ty si sa vtedy opýtal, ako už moc blízko. Já to taky ne, protože já prostě fotím, koukám do toho vlastně, to jsem koukal do displeje, abych se moc nehejbal a teď se vlastně takhle podívám a říkám, ty když on už stojí tady u nás, že byl fakt 20 metrů. 20, no, krokovali jsme to na nějakých 20-21 metrů. Takže jsem se tě zeptal, Rado, není už nějak moc blízko a ty na mě, nie. Nie, já jsem povedal ano. Jo, ty si říkal ano? Já jsem povedal, že je. Jo, že je. No a v tu chvíli odběh. A to sú presne tie momenty, že napríklad sa ťa ľudia opýtajú, že čo majú robiť pri strete s medveďom. Čo tam urobíš, čo im poradíš. Keď proti tebe príde 300-kilové zviera na 20 metrov a proste to všetko už závisí iba od neho, ako to on vezme. Tak samozřejmě, kdybych byl člověk na procházce, nejdu si ho fotit, tak když vidím, že ten medvěd mým směrem, tak pomalu couvám, že jo, a vlastně se nestane to, že ho... Může se to stát, ale takhle na té louce by se to nestalo, že bychom se potkali. Ako, tam by úplne stačilo, že by sme sa zodvili zo zeme, a on by zdrhnul. Zbadal by nás na 50 metrov a bolo by po medveďovi. Přesně tak, no. Že my to máme trošku ťažšie, my ho potrebujeme dostať blízko, aby bola fotka pekná. Já jsem právě přemýšlel nad tím, že jako my nosíme sebou bear spray, všechno, když se dostaneš do blízkosti s medvědem, ale vlastně, jak jsme fotili toho medvěda, tak mě ani v sekundě nenapadlo jako šahat po spray. Ani v sekundě mě to nenapadlo. Ja som na to myslel, ale rozhodol som sa pre telefón. V duchu som si hovoril, že asi si už pomaličky vyťahnem ten bear spray, predsa len medveďa ruja môže zaútočiť alebo nás nejako postrašiť. No. Ale vrajím, serem na to, radšej som v jednej ruke foťak, v druhej telefón. Aby bolo proste ako zachytené, že ako to je to blízko, lebo keď to natočíš na ten foťak, na to zariadenie, tak ľudia si nevedia reálne predstaviť, aká je tá vzdialenosť, ale keď tam je vidno už na tom telefóne, že je tam objektív a kúsok za tým je medveď, tak už idú husia koža, zimomriavky. A je pro tebe dôležitá tá vzdialenosť? Pre mňa áno.
Neviem, nie som nejaký extra maniak do techniky. Myslím si, že som celkom dosť do toho investoval, aby to bolo good. Ale poviem pravdu, že nejako moc ma to neláka to študovať, ako ty to máš úplne nadúpané, ty dokážeš s tým foťakom robiť brutálne veci a ja viem taký základ. A časom som zistil, že čím bližšie mám to zviera, tak tá fotka je lepšia proste. Keď ho už mám na 40 metrov, aj takto je na sociálne siete, je to v pohode. Ale keď ho máš na 20 metrov, tak to je už proste ostrejšie, krajšie. Takže tá vzdialenosť je pre mňa dôležitá, dostať ich čo najbližšie. OK. Jak se to stalo? Proč jsou medvědi součástí tvýho života? A to myslím, že je úplně doslova. Trávíš s nima, myslím si, že asi víc času než s kýmkoliv ostatním. No, maximum. Dá sa povedať, že ma to stalo rodinu aj priateľov. A ja som mal k prírode od malička blízko. Bývali sme doslova v horách. Rodičia pracovali v horách. Nechodil som do škôlky. Ale miesto toho som chodil s maminou, ona uhadzovala čečinu v lese a ja som tam behal po lese. Oni pracovali a ja som sa tam hral, to bolo moje ihrisko. Neskôr, keď som bol v škole, tak sa to odzrkadlilo aj tam na tých kamarátstvách. Jasne. Že tie deti sa už poznali zo škôlky, ale mňa ešte nepoznali, tak som bol také odstavča vždycky. A tak som si nejako budoval ten vzťah k prírode, trávil som tam veľa času. No a čo sa týka medveďov, tak ja som zvieratá na len pozoroval. Kúpil som si od môjho uja za 2000 korún slovenských ďalekohľad Carl Zeiss. Akože to mi dal za super cenu, ale videl, že ma to baví, dal mi knižky, všetko. On bol poľovník. A odkedy som mal ďalekohľad, to bolo niečo, ako keď teraz kúpiš novú mašinu, nový foťak, tak proste hneď máš chuť to ísť vyskúšať. Takže... A hlavne jiná dimenze najednou, jsi vlastne v finále blíž tým zvířatům. A ja som mal zrazu ďalekohľad, tak musel som hľadať zvieratá a musel som ich proste cez to vidieť. A keď som mal 14 rokov, tak sa mi podarila medvedica s mladým. A keď som to povedal dole v dedine, akože vtedy, už teraz to tak nefunguje, že krčmi neviem ako u vás, ale u nás to úplne padlo. A ja som hneď šťastne nabehol dole do dediny a chlapom vravím, som videl medvedicu, vravím s medvediaťom a každý sa ťa zasmial, vie, že neverí, vymýšľaš si, bol to diviak a také. Tak som si našetril na prvý fotoaparát. Bol to tuším nejaký Olympus alebo niečo také, taká úplná hračka. Ale už som dokázal zachytiť to zviera, prísť dole ku tým ľuďom a ukázať, že dívaj sa, je to medveď. Jo. No a tam začal sa budovať ten vzťah, akože pocitil som to prvé uznanie, že tí ľudia z dediny, čo keď si im povedal slovo medveď, tak by z chalupy radšej nevyliezli, že proste ten strach tam bol a vždy bude. A zrazu ťa začali uznávať, že ty vole 14-ročný chalán sám v noci prespal v hore a ráno videl medveďa. A tak to nejako rastlo. Začal som tie medvede častejšie vyhľadávať. Nie častejšie vyhľadávať, no začalo ma to baviť, začal som sa o nich učiť, začal som ich hľadať. Už to nebolo len také, že som chodil na jednu lúku sledovať zvieratá, ale už som behal za tými medveďmi po tých chodničkoch. A robím to dodnes. Takže prostě ve finále v dětství. Už od detstva, no. Ty skřížili cestu a už tě nepustili. Poznamenali ma navždy. Hele, můžeš nějak popsat chování medvěda? Já vím, že je chování medvěda jako odlišný v určitých částech roku. Jak se chová medvěd, když vidí člověka? To záleží tiež od toho jedinca, že či už je viac zvyknutý na tú ľudskú prítomnosť alebo nie, ale 99% o nejakých takýchto stretov končí buď tým, že človek ani nevie, že toho medveďa stretol, že nemá ani tušenia, ale my už sme sa trošku naučili počúvať tie zvuky prírody a tak a končí to nejakým odfúčaním a utečie preč. Ale posledné roky dá sa povedať, že sa stále o tých medveďoch učím, lebo on sa všetko to chovanie sa mení. Vidíš, tuto, kde by si povedal pred 10 rokmi, že uvidíš na jednej lúke medvedicu s mladými 200-300 kilových samcov, 8 mladých 70-kilových jedincov, to proste buď to, čo sme sa učili o medveďoch, že je to teritoriálne zviera a potrebuje neviem akú plochu, bolo klamstvo, alebo len nejaké domienky.
alebo sa fakt to ich správanie zmenilo a začali sa nejako navzájom tolerovať. Neviem, či to je tým, že majú dostatok potravy a nepotrebujú nejako medzi sebou bojovať, ale proste to správanie je inakšie, ako som sa učil od nich. To většinou bývá, že když je dost potravy, tak oni vlastně nebo obecně jako predátoři nepotřebují mít takový teritorium, že jo? Napríklad, keď si pozrieš o grizzlyho, kodiaka, ťah lososov, proste keď sú na jednej rieke sú 40. 20. No, neviem povedať, nebol som tam, ale videl som akože zábery a je tam tiež hromada medveďov na jednom mieste, čo by mali byť akože teritoriálne, mali by sa nejako otlačať, ale sú tam spolu. Má každý svojho fleka, kde si drží, ale je to pár metrov. Není to, ako sme sa učili, že tu potrebuje mať neviem koľko hektárov jeden medveď. Jo. Hele, dobře no, tak když už jsme takhle přešli na to, že na jedné louce jich je tolik, je to problém? Je to problém pre človeka. Neviem, no. Tie medvede s tým problém nemajú. Vidíš to sám. Oni sú úplne v čile, akože chodia tam takto medzi sebou. To keby si sa páří se, hej? Tam se páří, tam se pasou. No to bolo akože tuto romantika, tuto chill, tuto škôlka pre tebu, ako oni medzi sebou problém nemajú, ale pre človeka je to problém, lebo nie je každý ako my, že v tom vidí niečo pekné. A už som ti spomínal, že dostávam sa aj ja úmyselne do takých situácií, čo musia prežívať obyčajní ľudia. Že nemám pri sebe bear spray, nemám pri sebe termovíziu a idem proste na také miesto prespať. Že predstav si, že si, neviem, obyčajný turista napríklad z Poľska, nepoznáš to tu, stratíš sa a zostaneš zrovna na takom mieste. Že, takže je to takhle, hrozné. Jako. Já to chápu, ale to bych zase jakoby rozdělil. Na tohle mám jako názor. Chápu, že je to problém pro lidi, co tu žijou, hospodaří tady. A jako myslím si, že turista by měl vnímat, nebo každý, kdo jde do toho lesa tady, kdekoliv na světě, kde žijou zvířata, tak by měl vnímat, že tam ty zvířata žijou. Taky v Africe, prostě kde víš, že je lev, tak nejdeš do lesa. Vzpomeň si na těch rybárov zo včera. No, přesně, jo. Potkali jsme vlastně rybáře, šli muškařit, táta se synem, šli muškařit na řeku a my jsme jim řekli jenom, aby vlastně byli obozretní. Aby si dávali bacha a oni, že proč, že jsou tady medvědi. Tady jsou medvědi, oni neví, že jsou tady medvědi. Jako, a je to téma, je to u vás teďka obrovská téma a ty lidi přesto to prostě ignorujou, nevnímají a jdou do toho lesa. To nechápu třeba, jo. Ale pojďme se vrátit spíš tomu, že je tady bývá dost medvědů jako blízko lidskému obydlí, což je problém pro lokály. Je to problém, no ja sám som takto býval, že som mal rovno pod oknom 7 medveďov a ako pre fotografa to je totálny raj. Nemusíš nikam vycestovať ďaleko do hôr, aby si mohol sledovať správanie medveďov v noci, čo ti robia pod oknom. Keď si potreboval ísť do práce, ale chcel si spraviť fotku, tak si proste odbehnul 100 metrov od bytovky a mal si ho. Ale potom mám dceru a napríklad dcera ti povie, že večer ide vonku a nejdeš. Nepustím ťa tam, proste ty nevieš, ako sa správať, ty nevieš, nepozoruješ svoje okolie. Chápeš, mal som strach proste. Není to sranda, môže tam byť medvedica s mladými, ten človek o tom nebude vedieť, dostane sa medzi mladé, mladé sa zľakňú, vydajú z revu, naľakajú sa, medvedica jediné, čo počuje, je rev svojho mláďaťa a v momente ide po tebe. To nechápe tomu, že sa tam dostal úplnou náhodou. To je asi takový jeden z horších střetnutí s medvědem, když je medvědice s mladýma, že jo, a ty se dostaneš mezi ně a ještě začneš zmatkovat. To je úplný průšvih. To je asi najhoršie. Potom druhé najhoršie sú tie mladé jedince, ktoré sú aj tuto, ktoré sú už vlastne vychované medzi ľuďmi. A chce si trošku... A proste on si už dovoluje. Videl si, stretli sme dva obrovské samce 300 kilové, ktoré by nás mohli šmahom laby zabiť. A iba sfúčali a utekli. A stretneš to 70-kilového malého medveďa a ten ťa normálne vyženie z hory. Že učej, kam idem ja. Hele, proč je tomu tak, že ty medvědi jsou blízko lidskému obydlí vlastně dole z hor a v takovém počtu? Toto je téma na celý deň a je to
Podľa mňa na to vplýva strašne veľa faktorov. Návštevnosť napríklad hôr. Každý z vás už zrejme pozná internet alebo umelú inteligenciu ChatGPT. Daj si napríklad návštevnosť Vysokých Tatier za rok 2024 alebo... To bola kolik? To bol řád... 4 milióny ľudí. 4 milióny ľudí, no. Proste na internete, na sociálnych sieťach kolujú fotky, kde sú takto nekonečné rady ľudí na jednom turistickom chodníku. To je proste obrovský rámus. A to je prvá vec, ktorá na to vplýva. Takže to znamená, že tí turisti vlastne vyháňají, ale vlastne... Nevyháňajú, ale učia ich na ľudskú prítomnosť. Učí na ľudskú prítomnosť, anebo když chtějí mít... Jasne, to je vlastne pravda. Ako sa my učíme na tú medveďu prítomnosť, jo. Proste tu už máš medveďa všade, tak už to je pohoda. Jo. Aj pre teba to už je celkom chill, nie? Jasne, no. A ten medveď tiež, tam človek najskôr je strach. A zrazu zistí, že však sa mi nič nedieje, je to pohoda, no ľudia. Takže taký medveď si zvykne tam hore na tých ľudí, potom objaví senka dole kukuricu náhodou medzi ľuďmi, ale nebojí sa toho proste, nemá už ten prirodzený rešpekt. Ďalej tu máme ľudí, ktorí sa živia prácou v lese, ako aj napríklad ja. Takých je tiež mnoho. Sú tu poľovníci, sú tu fotografi, sú tu obyčajní psíčkari, jazdí sa na rôznych e-bajkoch. To je extrémne hubárčenie, rybárčenie, extrémne kvantum. Len turistov bolo 4 milióny. Keď dáme dokopy, tak tu bola návštevnosť možno, že aj 5-6 miliónov ľudí. Kam má ten medveď akože ustupovať pred tým človekom, alebo ako mám mať ešte pred ním rešpekt, keď ho stretáva úplne všade. Ale neviem, ja niekedy už neviem, kému viacej prikláňať, či tým medveďom, či tým ľuďom. Lebo zase si zober, že tuto je napríklad 14 medveďov na jednej luke. Ale videl si, teraz sme 2 dní chodili dookola, nenašli sme ani jedného. A nic. Je to tak, no. A to je proste, robí to tomu zlé meno, že tam uvidia 14 medveďov na jednej lúke, tak automaticky si človek domyslí, že sú všude. Hej, aj tam je 14, aj tam je 14, aj tam je 14, aj tam je 14. Pritom sú len zhrnuté na jednej lúke, lebo teraz tam je aktuálne lucerka nasadená ďatelina a proste im šmakuje. Myslíš si, že sú medvedi přemnožení? Veľmi ťažko sa mi odpovedá na tieto otázky. Protože ty seš jako fakt jeden z mála lidí na Slovensku, který ty medvědy fakt jako vyhledává a potkává. Já si myslím, že asi nejvíc, myslím si, že jako fotografové, polovníci asi nejvíc ty medvědy potkávají. Ty je ale vyhledáváš. Takže máš nějaký přehled, kde ty medvědi jsou, kolik jich je, plus minus. Vyjadrím sa k tejto téme, ale veľmi ťažko sa mi o tom hovorí, pretože ľudia začínajú medveďa nenávidieť a keď poviem niečo v prospech medveďa, tak automaticky nenávidia aj mňa. A ako v tomto by si mali ľudia vstúpiť do svedomia, pretože ja do ich životov nejako nezasahujem, ja tu hovorím iba svoj názor a nejako tú vec nemením. Ja môžem dneska povedať úplne hocičo, ja môžem povedať, že sú premnožené, ja môžem povedať, že ich je málo, aj tak majú moc v rukách iní ľudia. Ja proste iba poviem svoj názor. A proste ľudia majú za to tak nenávidia, že sa mi vyhrážajú smrťou, rozbijajú mi auto, robia mi zle, len za to, že poviem niečo dobré o medveďoch. No a môj názor na medvede je taký, že tá populácia je pekná, je veľká. A boli premnožené podľa mňa v roku 2019, 20 až 22. Vtedy toto bolo doslova neúnosné, akože z pohľadu človeka. Kde som sa pohol, to, čo si videl teraz na tej jednej luke, tak to tu bolo na každej. Na každej luke, kde bola nejaká potrava, že ďatelina napríklad, alebo pokosená kukurica, tak bolo takto 14-15 medveďov. A to už bolo fakt, že dosť na hovno. Ale vidíš, že teraz tie počty klesli. Jako máme problémy najít teďka. Ťažko sa o tom hovorí, ale na Slovensku pytľactvo ide takto. A o to viacej sa darí pytľakom, keď sú tie počty medveďov takéto. Kedysi, keby si mal, alebo u vás budete mať, ja neviem, 2 medvede, tak budú extrémne monitorované, budú vyhľadávané tými ľuďmi a keď zmiznú, tak proste budeš vedieť, že zmizli. Není sú. Proste dosika ich dal dole. A tady to proste nepoznáš. No a tu proste zmizne 10 medveďov, tak nikto si to nevšimne. Myslíš, že má vliv regulace medvědů na to, aby napadení lidí medvědem bylo méně?
Tak logicky určite áno, že čím menej bude medveďov, tak tým menej bude stretov človeka s medveďom. Takže v tomto prípade to má vplyv na to. Ale zasa tie medvede už sú všetky skoro naučené chodiť na tieto miesta v blízkosti ľudí. A keď tam zostane aj tak iba jeden medveď, on tam aj tak bude chodiť. Aj keď bude posledný ten medveď, aj tak tam bude chodiť. Aj tak tam je stále to riziko, že sa s tým človekom stretne. Lenže už je napríklad, keď tam tých 14 zostane jeden, tak už je o 14 krát menšie to riziko. Je tady dost často zaparkovaných dost aut i jako rodin, který se jdou projít mezi medvědama a neví o tom, že tam jsou medvědi. Neměla by tam být cedule? Na jednej strane je to chyba, že proste tí ľudia nie sú upozornení na to. Na druhej strane, vieš, čo sa tu deje s tým, keď ľudia zistia, že sú tam medvede? Jasne. Tak vznikajú tu autokina hotové. Proste ľudia tu boja sa výjsť z auta, tak proste sedia v autách. Tak my jsme zažili třeba to, že když jsme fotili toho velkého samce, tak vzadu na poli prostě byli 4 lidi, kteří se jeli podívat ráno na medvědy. No a večer predtým tam bolo tiež tam Audina tam bola a pozeral sa z auta. Ja som tam mal predtým 2 Fabie odparkované, ktoré sa pozerali z auta. A teraz si predstav, že tu budú informácie, že ľudia, tu si dávajte pozor, lebo tu chodia medvede. Tak tam nebudú 2 auta, ale bude ich tam 20. No, ale to je právě to, že mně třeba přijde, že s tím letím velmi dobře jako nakládají v tom Polsku, kde jako přijíždíš do té lokality. A to není, že na cestě, kde opravdu jsou medvědi, je cedule, ale je to na všech cestách, které vedou do lesa. Takže vlastně ty nevíš, kde jsou, ale je tam cedule, prostě bacha medvěd, buďte obezřetní. To mi přijde, že třeba tady chybí. Tým pádom ale tá obezretnosť klesa, lebo si už a tam je tabuľa, tam všade sú tu tabule, že je tu medveď a už to ani nejako nevnímaš. Len zrazu, keď ideš lesom a prídeš na nejaký úsek, že tam je nejaká tabula, že ty kokos pozor medveď, tak aha. To je jako pravda, to také, že sa to dá z rôznych uhlov pohľadu na to pozerať. Ale včera jsem se fakt divil, jako, že ty rybáři prostě fakt jako oni se divili, že tady žije medvěd. Jsi na Slovensku, že je tady medvěd. Hovoril som ti svoje zážitky, akí tu chodia ľudia, proste majú extrémne šťastie v tom, že sú celí. Chodia po takých miestach, kam si netrúfam chodiť ja, napríklad prídu tu starší pár hubárov z Bratislavy a oni proste idú hľadať hryby do smrekovej húštiny. No. Čo by som tam ja v živote nevlezol, lebo tam sú zalanuté medvede. Když je útok medvěda na člověka, tak je to většinou v případě, že za to může ten člověk nebo ten medvěd? Nebo jako, jak se to stane? Je to... Nechápem tomu, že napríklad ten útok som nezažil ešte ja. Pri tých mojich extrémoch, čo stváram. Já to chápu možná. Protože ty za těma medvědama jdeš a počítáš s tím, že tam jsou. Je to možné, ale častokrát sám poruším nejaké tie svoje kodexy, že tam by som nemal ísť, ale je tam taký pekný samec, ktorého by som chcel odfotiť, no aj tak to urobím, proste riskujem to, idem tam takto so stisnutým zadkom. Mně přijde, že častokrát je napaden člověk, který nevnímal nebo nerespektoval, že tam žije šelma. Protože když víš, že tam žije, třeba jako my, tak si jdem do houštin, ale prostě koukáš. Takhle se prostě díváš, máš u sebe bear spray a je to aspoň jako, že víš o tom, že tam je, ale pak když tam jde takový houbař, tak tam hledá houby. Nepovídá si, jde potichu, my taky jdeme potichu. Ale dávame bacha, nepozeráme huby, ale pozeráme okolie okolo seba. Přesně akože nemôžem povedať, že na vine je človek, lebo není to chyba to, že o tom nevie. Nemôžeme ich to nútiť, aby sa to učili, ale proste ak si chce niekto zvýšiť nejako šance, aby vyšiel z takéhoto preplneného lesa napríklad, kde sú zhrnuté medvede so zdravým zadkom, tak musí o tých zvieratách niečo vedieť, musí poznať prostredie. Videl si sám napríklad, aké sú tu prudké zrazy. Vieme, že tadiaľ chodí medveď, boli tam pobytové znaky, boli tam stopy, bol tam trus, tak bol tam pelech. Tak na takom mieste určite nezostanem. Lebo keď mi tam príde od chrbta medveď, tak jediná moja šanca na útek bude skočiť dole z toho útesu a buď sa tam zabijem alebo dolamem. To sa napríklad stalo tej turistke
tomu páru, čo tu prišli jeden z Bieloruska alebo odkiaľ, neviem, tak tiež proste vyliezli na také miesto, ktoré bolo mimo nejakej turistickej zóny, mimo turistického chodníka. Prišli na vysoké skalné zrazy, v tých skalných zrazách zalíhajú medvede, lebo sú tam rôzne dutiny, ktoré dokážu brložiť. A dostali sa na hranicu zrazu alebo utekali pred medveďom. Na takom mieste sa nedá utekať pred medveďom, proste spadneš dole. Takže tie najhoršie smrteľné takéto útoky, aj teraz tuším 2 dni dozadu v Rumunsku, tiež nejaká dievčina zomrela, lebo utekala pred medveďom a spadla do zrazu nejakého. Okay. Vieš, takže nevieš, nepoznáš nejaké pobytové znaky medveďov, tým pádom nevieš určiť, kde sa vyskytujú. Dostaneš sa na nejakú takú hranicu nebezpečného terénu, prekvapí ťa medveď, zaútočí na teba medveď, jediné, čo ti ostáva, je spadnúť dole alebo sa nechať podrapať medveďom. Nebo tam vôbec nechodiť. Ja tam idem nakúknúť na tie miesta, ale s takouto dušičkou, že prosíkam, aby zrovna v tom momente ten medveď tam neprišiel. Ale idem sa tam proste nakúknúť, chcem to vidieť. No, teďka si několikrát řekl, že jako když lidi jako utíkali před medvědem, ale když vidíš medvěda, tak neutíkáš přece, ne? Neměl bys utíkat. My sme ešte radšej robili. My sme couvali. Hej, ale to bolo, akože musím nás obhájiť, lebo to bola taká situácia, že tí medvede o nás nevedeli a išli, už asi boli 20 metrov od nás a stali ešte našim smerom a my sme pred nimi cúvali. Ale neběželi jsme. A neběželi jsme. Jo, protože tak když běžíš, tak šelmě se prostě zapne instinkt. Podľa mňa medveďovi to nezapne. Nezapne. Není to nejaký, možno, že keby to bol grizzly alebo niečo také, ktorý je reálne, že môže ťa zožrať. Jo. Tak taký by po tebe vyštartoval a tieto naše medvede absolútne nemajú chuť. Možná, kdyby si měl na sebe jenom borůvky, takhle. Alebo v Rumunsku. No. Akože tam sa ti neoplatí utekať, no. Tam ťa dobehne. V Rumunsku som lakal medvede tak, že miesto toho, aby som ich vyhľadával, že kde sú, tak som proste takto vyťahol ruku z auta, mal som obal z resanky a takto som s ním šušťal. Okay. A pomaličky som išiel autom a zrazu lomozy jak svinia dole horou. A tie medvede proste boli zvyknuté na to, že ľudia ich tam krmia rôznymi dobrotami a vždycky niečo otvárajú, nejaké sáčky. Tak na ten zvuk reagovali, tak pred takým medveďom, keby si utekal, tak ten ťa bude naháňať, ten proste bude chcieť tú maškrtu od teba. No, úplně jsi mi perfektně nahrál na další otázku, protože tvůj nejlepší zážitek s medvědem, a pojďme se bavit tady o Slovensku, nebo jako asi to bude na Slovensku, ne? Nejlepší setkání. Nejlepší v akom smere? Akože niečo najväčší adrenalín, alebo niečo pekné? Tak jako nějak, určitě vzpomínáš na nějaký setkání, ani ne jako adrenalin na nejhorší nebo nejnebezpečnější setkání s medvědem se tě teprve budu ptát, ale prostě jako fakt, že jsi si ten den řekl, tohle to bylo úplně pecka. Pro mě pecka byla včera. Jo. Včera moje první focení medvědů v Polsku, když jsem byl. Najväčšia pecka bola asi pre mňa medvedica, ktorú som nazval Micinka. A ja som tu vtedy akože býval a s tou medvedicou som mal kontakt každý deň. Aspoň ona vždy o mne vedela. A každý, kto ide do lesa a vie, že sú medvede, tak ho kričí hej medveď, hej maco. A ja som proste vedel, že sa im tiež musím nejako prihovárať, dať o sebe vedieť, ale nechcel som sa prihovárať tak ako ostatní ľudia. Tak som si proste vymyslel, že budem hovoriť čau Micinka, akože mačka, Micinka, Mica. Tak som furt chodil Micina, Mica, Micka, Micina a toto som furt neustále opakoval. A proste ten medveď, tá medvedica, ktorá tam bola, ona tam je taká trvalka, pochopila ten rozdiel, že tento človek hovorí Micinka, to je ten, ktorý mi nikdy nič neurobil, len je to proste nejako prechádza a tuto si posedí, oni ťa sledujú. A tento človek, čo kričí hej medveď, tak ten mi môže ublížiť, hádže mi petardy, púšťať na mňa psov alebo čo. Jo. A normálne sa na mňa naučila a prišiel taký krásny moment, že Micinka mi vyšla z takej vysokej trávy, pozrela sa na mňa, mal som ju asi, ja neviem, na 25 metrov, prešla cez rieku, cez takú prúčiu vodu, prišla do tej tišinky na kraji a tam si láhla úplne takto, dívala sa na mňa, vieš, vykúpala sa. To bol taký krásny zážitok, že normálne som cítil to puto medzi nami. Bol jediný medveď, s ktorým som cítil také puto.
Že bola úplne v kľude, robila si čo chcela a pritom ma videla. To je hezký. Tak to bol asi taký najkrajší moment. Žije ještě? Neviem. Jak dlouho si ji neviděl? Nevidel som ju od 2023. OK. A možno, že som mu len videl, len sa zmenila, oni sa tiež... Jo. Akože napríklad taký golem sa nesmení nikdy, to je proste obľuda, je to niečo výnimočné. Ale tie medvedičky sú tu dosť podobné. Ale myslím si, že by som mu spoznal, lebo podľa správania. Hele, a nechci říct nejhorší zážitek s medvědem, protože i nejhorší zážitek může být fakt dobrý zážitek s medvědem, ale spíš takový asi nejnebezpečnější zážitek, jako nějaký setkání. Najnebezpečnejší asi bolo, keď som prespával medzi medveďmi na rieke. A to bolo taká križovatka medveďov, kde behali za potravou a za skríšou. Proste tam dole sa šli skryť, tam sa išli nažrať a museli chodiť cez tú rieku. No lenže tam chodiť na také miesta skoro ráno po tme bola samovražda, lebo si musel pomedzi ne prejsť. A takisto večer, keď si išiel po tme naspäť, tak si znova musel pomedzi ne prejsť. A po tých húštinách, po takých mladých smrečinách to bolo strašné dačo. A zároveň si človek, ktorý nechce rušiť tú prírodu, tak si išiel potichu, aby si ich neplašil. Keď si ich budem plašiť, nebudem ich mať. Tak mi prišlo rozumnejšie na tom mieste zostať spať. Tak som tam začal spávať. Vybral som si také miesto, kde som si vytipoval, že bude najmenšia šanca, že na seba narazíme v noci, že príde rovno ku mne. Že by mal prejsť taje alebo taje a od chrbta mi nepríde. A aj sa to dialo, akurát prišla medvedica s malými medvediatami a prechádzali cez vodu ponad mňa asi 50 metrov, 60. A medvedica prešla, lenže ten mladý začal strhávať prúd. A tam, kde som stal ja, tak vedľa mňa boli vrby vo vode a mala tri. Dve medvediatá, ako sa unášali prúdom, tak ich to doneslo ako si, alebo doplávali ku brehu, vyšli. Len to tretie bolo v strede prúdu stále a naboralo do tých kriakov a zachytilo sa. A zachytilo sa asi 6 metrov vedľa mňa. A začalo sa topiť a ono začalo bečiť a to bolo, že bečelo, potopilo sa. A tá medvedica sa dole vodou rozbehla a začala vydávať také zvuky, ktoré som dovtedy ešte nepočul. Začala tak mučať ako kráľ. Takýto nejaký zvuk, úplne takto. A v kuse to robila a úplne valila dole to vodou a tá medvedia bolo vedľa mňa. A v takej stresovej situácii som nevedel, čo mám robiť, že či mám proste začať utekať. Bola tma, nemal som svetlo po ruke, nemal som čelovku, mal som len termovíziu, z ktorou som sa díval. Sú tam kamene, môžeš si vykrútiť nohu, spadneš. A taká situácia, v ktorej musíš nájsť riešenie behom nejakých 3 sekúnd, je extrémne náročné. Tak jediné, čo ma napadlo, mal som vo vačku svetlo, ktoré si zavesujem do stanu, taká malá kocka. Akože s tým okolie s tým neújdeš absolútne. Jasne, ale ona te videla potom. Ale napadlo mi proste, že začnem od toho medveďaťa odchádzať cúvať, tak som tu svetlo takto zasvietil na seba, nič som nehovoril. Jo. A začal som odchádzať preč, aby pochopila nejako, že ja mu neublížim, že ono neplače kvôli mne. Jo. A tak sa aj stalo, akože odišiel som asi 10 metrov som odsúval, zrazu som počul, že to medveďa už nenarieka, pozrel som sa cez termovíziu a už som ich nenašiel. Nebolo tam ani medveďa, ani tie ďalšie dve, ani samica, zmizli. Na ďalšie ráno, v to ráno po tej noci sa mi vracali, natočil som tú medvedicu, natočil som ju aj s mladými, opäť ich strhával prúd, ale krásne mi vyšli do protisvahu, mal som ich asi na nejakých 17 metrov. Medvedica o mne vedela, hneď ako tam prišla, vedela, kde som, hneď sa tam dívala po mne. A vyšla vonku, otriasla sa od vody, je to aj na YouTube, pozrela sa na mňa, odišla a tie mladé sa na mňa začali dívať. Ona už vedela, ale oni ako keby ma videli prvýkrát alebo dačo, tak tam boli pri mne ešte asi nejak pol minúty sa na mňa dívali a medvedica už bola dávno asi, 200 metrov preč. Normálne tá medvedica ich nechala pri mne, sa na mňa dívajú. To je hezký. Takže to bol taký asi moment, kedy som bol najviacej posratý. Zober si, že sa ti tam niečo o polnoci alebo o 1 v noci stane, túto desítka v tej divočine. Kto ti pomôže? Čo ti pomôže? Nikto. To je brutální spát mezi medvědama. V takýchto situáciách, hej, ale ináč,
keď tam niekde zaláhneš, tak sa ti nič nestane. Oni tě cítí, oni k tebe nepůjdou, ne? Proč by k tobě chodili? Nebo? Nepôjdu k tebe, nechcú ťa. Nejsou zvědaví, že by ti šli jako... Skôr maximálne budú tak nasradní, že čo tam robíš, ale že by ťa nejako chceli očuchávať alebo čo. Stalo sa mi tam aj, že mi skoro kamaráta prešla v stane. Medvedica tiež. Ale to bola úplná náhoda. Bolo ráno 4 hodiny, on ešte spal v stane oproti a ja som vyšiel vonku po štvornožky akože zo stanu. Pozrel som sa okolo seba, či niečo není. Nebolo nič, tak som sa postavil, vystrel a zrazu som počul, ako sa vedľa mňa zosypali kamene. A to išla medvedica dole tým briežkom prudkým a zosypala kamene a išla presne na mňa, sa dívam, či je slepa, rovno ku tým stanom. A vravím, hej medveď. A ona sa pozrela za seba, nie pred seba. Ja neviem, či to nejako ozvenou počula, alebo čo. Ona si proste myslela, že som to povedal za ňou. Jo. A ona sa rozbehla rovno a skoro ten stan prevalcovala. No ešte mu, neviem, či mu aj tam mal také špagaty. To neviem, či mu ešte aj ten špagat nechytila. Skoro mu prešla po stane. Pěkný, nádherný teda zážitky. Také zážitkové veľa. Ťažko si vybrať niečo, že čo je extra, lebo všetko je také bombové. Pojďme trošku třeba udělat promo tvý akci. A nevím, jestli to tak dá říct, čištění řeky. Bude letos? Už nebude. Už nebude, jo? Už je neskoro, už začalo vegetačné obdobie a sú tu medvede. Aha. Vždy tá akcia bola plánovaná tak, aby išlo ako tak počasie. Jo. Aby to bolo v období, kedy majú ľudia cca voľno. Jo. Ale základ toho všetkého bolo, aby nebolo vegetačné obdobie. Proste začína tu raz rôzna vegetácia, rôzne rastliny. Jasne. Príde tu napríklad 150 ľudí, veľa toho udupeme. Jo. Hniezdia vtáky po tých kríkoch, mohli by sme to narušiť a je tu už aj veľký pohyb medveďa. A ja si to proste nezoberiem na triko, že pustím rodiny s deťmi, aby zbierali odpadky po húštinách, kde ležia medvede, takže tento rok to bohužiaľ padlo, ale určite spravím nejakú akciu, kde sa veľa ľudí je z toho nešťastných, že tá akcia není. A já jsem nešťastný. Já jsem ti psal, že když to bude, tak přijedu. Že je to fajn jako něco udělat pro to, kde já jako fotograf tam vlastně to jezdím trošku jako tu přírodu zneužívat, dá se říct. Je to tak prostě. Přijedu. No, predstav si, že máš fotku a v pozadí máš detskú, to sa mi stalo. No. Tie detské motorečky, také tie štvorkolečky, také, čo sa deti posúvajú nohami. Jo. Ja som mal medveďa a za tým bola tá motorečka, musíš to vyretušovať. A nebo taky ne, že? Můžeš ukázat prostě jako... Nechcel som to tam, chcel som proste divokú prírodu a tam to je divoká příroda, tak jak to je? Bohová. Takže tak vznikol ten nápad, že proste ja nechcem také prostredie, začal som to zbierať sám. Jo. A vznikol nápad, že urobíme takúto partiu ľudí. Ale môžem povedať, že to obrovsky pomohlo a že tá rieka je, aj napriek tomu, že sme neurobili tento rok tú akciu, nerobil to tu nikto. To sa tu len hromadilo. Jo. A stále je to také, že teraz už nájdeš flašku možno, že každých 150 metrov. Predtým boli flašky, igelity, plienky, úplne hračky, šľapky, pneumatiky, bolo úplne všade. Vyviezli sme toho fakt kvantum. To je strašný, jak se lidi k té přírodě chovají, co? Budem úprimný, je tam rómska osada. Sorry, ak tu máš nejakých Rómov, akože nehádžem mi všetky do jedného vreca. Sú takí lidi. Ja mám tiež kamarátov, mám kamaráta, ktorý je Róm, má svoju rodinu, má manželku, má syna, má dom a zarába viacej peniazy ako ja, ale proste 16 hodín denne maka. A potom máš takého Roma, ktorému dáme 50 centov a za 50 centov nám tu stráži auto celý deň, ale robiť ti nepôjde ani chuj. A vyhadzuje všetko do rieky. Protože si myslíš, že to ta řeka odnese někam pryč a to už není můj problém. Ich to nezaujíma, životné prostredie, čo nezaujíma nič. Ja viem, že oni... Ich nezaujímal život vlastných detí, proste len tých ľudí tam, konkrétne tých. Veď oni pochovávajú svoje deti na Belej, tam sú hroby spravené primitívne. Fakt, jo. Áno, môžem ti ich skľudne ukázať, dokonca som ich aj natočil. A zrejme je to spravené tak, že na tie deti sú nejako poberané dávky ešte alebo dačo a nikto nevie, že umrú, tak ich proste zakopú na Belej. A dokým sa na to nepríde, tak sa ešte berie prachy na ne.
Do tady toho tématu se radši pouštět nebudem, tyva. Len aby bolo zrejme, že odkleje drýva väčšina toho odpadu. No, jasně, Sú tam toho tony. Jasně. Tak jdeme k focení. Ty jsi mi říkal hned vlastně na začátku, že ty si první začal pozorovat zvířata a pak si jako chlapům v hospodě chtěl dokázat, že si to zvíře fakt viděl, tak si spořídil foťák a tím si vlastně začal fotit. No, našiel som v tomto čaro, proste je to niekedy, priznám sa, že niekedy robím tak, že mám pekné situácie s medveďmi, ktoré by sa dali odfotiť, ale normálne pustím foťák a len sa dívam očami, vravím, ja neviem, aké je to pozerať sa reálne na to. Niekedy sa fakt uvedomujem, že vždycky to vidím na tom displeji alebo v tom hľadačiku a ja neviem, ako to reálne naozaj vyzerá. Niekedy fakt, ale musí byť taká situácia, že už mám nafotené to, čo chcem a zvyšok si užívam. Ale ináč, je to krásne, keď si to potom nemusíš len prehrávať v mysli, ale pozrieš si to ešte potom to video alebo na počítači, alebo niekomu to ukážeš, fakt, že tá spomienka ti ostane zachovaná. Tak v tomto sa mi to páči mne osobne a zároveň môžem odozdávať ľuďom nejaké posolstva a nejaké zážitky z prírody, čo je asi fajn. To je taky jeden z důvodů, proč jsem včera, když jsme viděli toho medvěda u řeky, hned nešel po foťáku a řekl jsem jenom hele Macko a díval jsem se na to, protože za prvý jsem věděl, že z toho stejně dobrá fotka nebude a za druhý jako musel bych se otočit pro foťák, jít pro něj a takhle jsem si spíš užíval, že jsem na něj koukal. Jako, no, jo. Zebe si, že máš zážitok, ktorý si videl iba ty. Reálně já jsem viděl už iba, jak ta Čečina zahojdala, kým jsem se spamätal, kde je. Ale ty jsi byl trošku jako jinde než já, jo, protože ty ses musel naklonit, ty jsi tam měl i stromy podle mě. Hej, bola tam Čečina, nevěděl jsem furt, že kde. No a jenom, jak on odešel, tak se vlastně hejbalo to. Ale dost často to dělám, že jako fotím a takhle se musím jako podívat, abych prostě viděl, jako, abych viděl tu situaci. I u vlků, když jsem fotil ty vlky v těch běžčarech, tak to samý, já jsem chvíli přestal fotit a jenom jsem se díval na toho vlka, který stojí přede mnou. Že jsem věděl, že mám miliardu fotek už a můžu se prostě jako to. Ale hodně lidí mi píše, že chce začít fotit wildlife a jaký si mají koupit foťák, jo. A já jim vždycky jako píšu, nejdřív běž do lesa, nauč se pozorovat zvířata, nauč se přiblížit ke zvířatům tak, aby se je nevyplašil a pak budeš vědět, co si máš koupit jako za foťák, za objektiv. Ja im zase, ľudia sú už nedočkaví. Nie každý má taký vývoj, ako sme mali napríklad my, že najskôr to začal nejakým pozorovaním alebo tak. A vždycky poradím radšej, nech si kúpia niečo lacné. No jasne, presne lacnejší tak, foťák. Vyskúšaj si, aké je to odfotiť to zviera, aké je to dostať sa na tú vzdialenosť alebo vydržať na tom mieste napríklad 12 hodín sedieť. A potom uvidíš, či to má zmysel ďalej si kúpiť niečo lepšie, lebo poznám takých ľudí, že hneď chceli byť na druhý deň wildlife fotograf, tak do toho zainvestovali 5-6-7 tisíc eur a zistili, že kurva, ja to serem, ja na to nemám nervy tu sedieť o 10 hodín a nehybať sa a mať strpnuté nohy, to není proste pre mňa. Takže radšej nech si niekto kúpi, aspoň moja taká odpoveď je, že kúp si niečo lacnejšie, vyskúšaj sa si to s tým a aj tak to skončí tak, že to zviera najskôr nenájde, nemá šancu. Neodfotí ani vrabca. No, já to měl jinak než ty. Já jsem teda přesně zainvestoval 5 až 7 tisíc euro a koupil jsem si jako foťák na focení zvířat, ale nevěděl jsem ještě, že se tomu říká wildlife fotograf, ale vlastně jenom jsem věděl, že chci vyfotit vlka. Jo. A přišel jsem takhle do lesa a řekl jsem... vysoká meta. Vůbec jsem nevěděl, co chci a řekl jsem jako přesně takhle s tím foťákem první den do toho lesa a říkám, tak kde jste zvířata? A v tu chvíli jsem jako začal zjišťovat, jo, a těch pár měsíců vlastně jsem zjišťoval, že focení zvířat je strašně těžká, je to strašně těžký a naopak místo, abych toho jako nechal, tak mě to motivovalo jít dál a učit se o té přírodě a vlastně objevovat jí. Až tady si můžeš povedať, že si wildlife fotograf prostě, lebo si to v sebe našiel, musí ťa to proste baviť. Kdy si řekl, že jsi wildlife fotograf? Ja si to asi nemôžem povedať ani teraz, ja neviem. Proste pre mňa je wildlife fotograf už názov pre takých ľudí, ktorí to majú profi, že dokážu zachytiť neskutočné momenty. Akože o to sa napríklad stále snažím. A keď to dokážem, tak tedy si poviem, že som wildlife fotograf. Zatiaľ som youtuber, a prostě snažím se a učím se. Já myslím, že ty máš zachycených takových jako jedinečných momentů.
Pre mňa sú jedinečné momenty, je napríklad aj odfoť lastovičku, ako sa napije za letu z vody. To je bomba. Odfoť vtáka, ako chytí nejaký zaletú hmyz. Ale to ty neděláš, ty děláš prostě medvědy. Robím medviedy, ale popri tom, ešte raz som ti hovoril, že proste potrebujem, keď tam sedím už napríklad 10 hodín, že aspoň vtáčiky alebo veveričku alebo niečo, s čím sa môžem hrať a skúšať si a zabávať sa nejakou, zabiť ten čas proste. Ale jako to zase, když budeš zabíjet čas, tak tam neuděláš tu fotku, o ktorej si teď říkal, jo? Mne nestačí senka fotka medveďa na lúke, akože teraz sme tam boli kvôli tomu veľkému samcovi, lebo som vedel, že tam tie veľké samce budú, ale proste už teraz, keď ho máme, ja ho chcem ako prechádza rieku. No jasne, no. Ja ho chcem medzi mladými smrekmi, ja ho chcem na zraze, ako takto nasratý stojí tam, vieš, s tým výrazom, v nejakom peknom prostredí, alebo vysoká odfoď, dva jelene, ako stoja na zadných, ako sa kopú, vieš, to sú tie výnimočné momenty a keď už ten fotograf odozdáva hen také fotky, že každá tá fotka povie nejaký príbeh, zaujímavý, jedinečný, tak vtedy ho nazvem wildlife fotograf. Já si myslím, že ty seš wildlife fotograf. Tak ďakujem, ale... Hele, na co fotíš? Mám Nikon Z8 a na to mám 200-400 F4. 400 F4. Stačí ti to? 4 kg? Mal som predtým 186, tuším to bola, ale bola tam veľká clona. Tam bolo 5,6 a 6,3, či ako to bolo. Jo. A to mi dosť vadilo, síce tie foťaky už sa dajú vybumovať na riadne ISO, ale aj tak mi to proste vadí, keď tam je ten šum. A pevné sklo nechcem, síce mohla by tam byť nižšia clona, krajšia kresba a všetko, ale proste si obmedzený vzdialenosťou. Videl si to dneska sám, keď sme si typovali miesta, kadiaľ nám podiaľ zvieratá, tam musíš si vytipovať tú vzdialenosť, kde sa postavíš. Ja sa dám radšej bližšie a keď mi pôjde ešte bližšie ten medveď, tak si to proste dám na 200. No, já jsem trošku spíš narážel, jestli ti to stačí to 4 kg, protože mně přijde, že ty se dostáváš těm zvířatům tak blízko, že by ti stačilo 70-200. To zase nie, ale... No, čím je to zviera ďalej, tak tým je tá fotka pre mňa taká... Proste, už keď to začneš kropovať, už ma to nebaví. Ja to chcem mať originál bez kropu, také. Což včerejší samec je originál bez kropu. No, ten bol na 20 metrov. Na 20 metrov. Tak si to predstavujem aj... Dneska. Aj bližšie, ale musíme sa na to riadne pripraviť, že keď to zviera príde ku nám, že si nás nevšimne. To som ti už hovoril, že musíme si maknúť na tom zamaskovaní. Jo. A ešte raz sme boli prakticky nejak maskovaní, neboli sme krytí. Ale keď budeme dobre zamaskovaní a príde nám aj na 10 metrov, tak proste presadím fotiť, presadím sa hýbať. Nevšimne si ma, len prejde okolo. Na čo by išiel tam do tej kriačiny, proste keď má okolo 100 metrov priestoru. Hele, jak přistupuješ k focení medvědů? Jak vlastně si typuješ místa, nebo jako, co děláš pro to, aby si vyfotil tu fotku toho medvěda? 7 rokov mapovania tohto priestoru. No. Tuto Liptov, západné Tatry, 7 rokov a stále objavujem. Stále sa mení to správanie zvierat. Videl si, používam proste fotopasce, vytipujem si miesta podľa pobytových znakov. Tie fotopasce mi ukážu, či tam chodia v správny čas, alebo tam chodia v noci, alebo cez deň, či sa mi tam oplatí sedieť. A tak sa proste po kúskoch posúvam. A nie je to také, že čo ja viem, povieš si, 2 mesiace budem chodiť tu, 2 mesiace tu, 2 mesiace tu, 2 mesiace tu. Proste v tom jednom mesiaci musíš neustále takto pendlovať medzi tými miestami, lebo tie medvede sa tiež presúvajú. Teraz sú tu, lebo tam je lucerka, ďatelina. Potom odídu tam a pôjdu hore do Tatier, lebo najskôr tam začne teraz čerstvá tráva rásť. Tu už bude stará tráva, ale tam bude čerstvá. Oni budú chcieť tú čerstvú pašu. Ostatek pôjde zase senka do tých vysokých tráv, tam, kde nechodia kosiť kosačky, lebo sú tam veľké balvany a medzi tými balvanmi sú mraveniska. Tak pôjdu tam, lebo budú rozhrabávať tie mraveniska. Potom príde leto, odídu úplne všetky do Tatier, lebo tam budú čučoriedky, brusnice. Skončí leto, príde jeseň, všetky sa stiahnu znova naspäť, lebo tu bude kukurica. A toto všetko si musíš ich vysledovať, že v ktorý cca mesiac, kde asi budú a podľa toho ich čakáš. Takže je to neskutočná behačka. Videl si to teraz, mali sme
máme jednu fotku jedného samca a za sebou máme 2 dní, 6 hodín spánku a zatiaľ 0 fotiek, ale už sme si našli to správne miesto, kde to dneska klapne a oslavíme to. Hele, no, takže jak říkáš, takže vlastně ty musíš vypozorovat, prochodit terén, což je normální, musíš znát ten terén, musíš vypozorovat chování té zvěře, musíš vypozorovat jejich život, co žerou, kde to je, vlastně dát si to dohromady. A pak mě taky překvapilo, že to jsem nikdy v životě nedělal, že bych jako si právě dával ty fotopasti na ty místa a vlastně se řídil vlastně těma fotopastma ještě ten den. Jo? Pro mě je vždycky jako monitoring toho, že vidím, jako, co tam v tom období chodí a pak jako nad tím jako přemýšlím. Jo? Ale ty vlastně jedeš bomby a jestli je to tvoje know-how něco, tak mě zastav a neodpovídej. Tak. Ale to se mi líbí na tom, jo? Že prostě, hele, tady fotopast, vidím, přišla mi fotka, je tam medvěd, šel tady tím směrem, vím, kam nejspíš šel, nejspíš ho tam vyfotíme. A konkrétne na tomto mieste, na týchto miestach je za tým už 7 rokov akože práce. Veškeré moje voľno, veškerý môj čas, keď budem mať v týždni 1 deň voľno, tak proste sa dám do auta, idem tu a čekujem to tu. Mapuješ to. Proste. 7 rokov v kuse. A za tých 7 rokov medvede sú super v tom, že využívajú väčšinou tie isté trasy. Videl si tie chodníky, ukázal som ti medvede chodníky, proste na obyčajnom mieste, obyčajnom lese je 10 cm hlboký vydúpaný chodník. Oni neustále chodia po tých istých trasách, oni majú niečo, ako máme my hlavné cesty, diaľnice, tak oni majú také svoje chodníky. A toto, keď si všetko očekuješ, tak už ti len stačí vedieť, že kedy ide, čo budú chcieť papať a pozerať sa na trus. A už chodia tam, takže jo. Už by som sa tam mal presťahovať do tohto prostredia. Všiml jsem si, že používáš stativ. Vlastně téměř vždycky používáš stativ. Proč? Vzhľadom na to, že točím aj na YouTube. Momentálne trošku zaostávam, ale mal som kopu práce aj s tým dokumentárnym filmom, aj o súkromnom živote. Takže YouTube trošku zamrzol, ale to dobehnem. A keď potrebujem točiť striedam si to proste a spravím si fotku, kúsok video, zase fotku, lebo aj keď točíš na YouTube, nemôže tam byť záber, že minúta a pol takto v kuse jedného medveďa. To nikoho nezaujíma. Ty potrebuješ mať krátke intervaly tých záberov a z rôznych pohľadov najlepšie. Takže keby som nemal statív, ja to z ruky neudržím. Predstav si, že máš ten foťák držať, čo ja viem, 5-6 minút takto v tejto pozícii, chceš utriasť ruky a potom to musím kropovať, stabilizovať, neviem čo, takže pre mňa je vždy lepšie ten statív. Akurát niekedy, keď sú rýchle situácie, tak proste o ne prídem. Že mám 3,5 metra širokú rieku, čakám na medveďa, neviem presne, či pôjde odtiaľ tam, alebo odtiaľ mi zleze a zrazu sa ukáže tam na tej rieke a kým ten statív otočím, tak je po všetkom. Ale viac menej kvôli videu používam statív. OK. A jak přistupuješ k postprodukcii, ako upravuješ fotky? Lightroom. Ako pravím, ja sa s tým nejako moc neserem, ja som taký ten základ, nepotrebujem. Takmer som sa nechal uniesť aj umelou inteligenciou a tak, že proste chalani to začali používať a fotka, ktorá bola úplný šrot, že bola zašumená, tmavá, len silueta, keď si to zjasnil, tak tam proste nebolo vidno už detailne, vôbec nebolo vidno, kde má to zviera oči. A on to hodil do toho programu tej umelej inteligencie a vyšla z toho fotka, ako keby to fotila, neviem, o 8 ráno, za dobrého slnka. Tak chvíľu som nad tým uvažoval, že idem do toho a ja, proste je to obrovský pomocník. A potom som si povedal, že ten koníček už strašne stráca čarov už tým, že tie mašiny sú tak vymakané, už dokážeš vybombovať ISO, už to dokáže, autofokus je neskutočný, drží ti to oko zvieraťa, drží ti to vtáka za letu, jeho oko. A kedysi tí wildlife fotografi to proste museli všetko manuálne mastiť, aj kameramani, všetko manuál. Takže trošku to stráca to čaro, takže ostal som v tom základe takom, že nebudem to špičkovať, tie fotky nebudem trvať Takže to znamená, že co, přidáš jako trošku expozici, kontrast, jo, nebo... Úplne pohrám sa s tieňmi, dám tam nejakú vinetáciu trošku, jo. Trošku mu zosvetlím akože oči, jo. nejaký detail
bokeh a to je všetko. Akože. A necháš to do přirozená spíš? Prirodzené, akože častokrát sú tie fotky, že tam není ten špičkový detail, jo. ale proste je tam zachytený ten môj moment bez toho, aby som ho nejako umelo doladil. To je dobrý. Preto aj tie fotky na tej krátkej vzdialenosti a vyhľadávam tie miesta, kde ich nájdem za dobrého svetlo. Aby ta fotka prostě byla co nejkvalitnější a nemusí a bez toho, aby som tu tlačil do toho Photoshop a umelé inteligencie a neviem čo. Ono je to taky jako téma, jo, ta umělá inteligence. Ono už jako autofokus na našich strojích, na všech je to umělá inteligence. Jo. Už dokáže být fotograf úplně každý, si zober. Dá se říct, že jo, ale zase jako ne každý vydrží sedět 5 hodin bez hýbání na jednom místě mrznout a nic tam pak nepřijde a i takhle dalších několik dní za sebou. Lebo ja nechápem napríklad, keď niekto príde s mašinou, telo za 5000 €, objektív za 6000 € a dá si tam full automatiku. Kurva, to úplne stráca význam toho zariadenia, akože fajn, akože ono ti to všetko urobí za teba, ale já se chcem těž s tím pohrať. Tak ono, ano, jak říkáš, no, já jsem třeba taky to moc nechápu, že lidi fungují jako na plně automatickým všechno, protože já třeba na tím chci mít absolutní kontrolu, protože vím, co potřebuju jako z toho foťáku dostat. Plnú automatiku by som využil, alebo využívam iba vtedy, keď napríklad idem tu po lese a je tam tieň, svetlo, jasne. Oblaky, slnko, jasne. Oblaky, slnko. Jo. A sú to momenty, ktoré sa stanú strašne rýchlo, že zrazu ti prejde medveď a ty nemáš kedy upraviť clonu, upraviť čas, upraviť ISO, tak proste plný automat vám. Buď vidí, alebo nevidí. No, tak každopádně přesně tak, já třeba občas používám, že mám jako automatický ISO. ISO automat mám furt. Přesně kvůli tadyhle z tomu, jo. Ale ať si prostě lidi používají ten plnoautomat, jenom to prostě asi vlastně nevytáhnou z toho foťáku ten potenciál toho foťáku, ale ty nový foťáky už taky fungují jako velmi dobře v tom automatu. Ale zase nemáš to pod kontrolou, já vím, že tam chci mít co nejnižší clonu, vím, jaký tam potřebuji mít číslo, shutter speed teda, vím, jaký tam chci mít jako ISO a chci to mít prostě pod kontrolou, abych pak měl jednodušší postprodukci a abych z té fotky dostal jako maximum. No. A v tomto je to čaro, že ten koníček ťa prostě baví aj z tohto smeru, že sa zaujímaš aj o tú techniku trošku a aj musíš sa zaujímať aj o techniku, aj o tú prírodu proste. Není to také ako s ľuďmi, že ideš natočiť alebo nejakú scénu a teraz povieš, a neviem, nejakému skejťakovi, tuto mi vyskoč. Je to právě velmi zajímavý pocit, hlavně pro mě, protože když ti přijde prostě zvíře, většinou ti nepřijde tak, jak ty chceš. Většinou ti přijde z jiného směru, zrovna zajde slunce, nebo něco se stane, ty zrovna tam seš nějak jako divně šikmo a když se vlastně povede to, že se ti povede a ty musíš teďka, koukáš na ten foťák a chceš udělat nějakou kompozici ještě pěknou, aby si neměl uříznutou hlavu toho zvířete, jo, a teďka ještě tam potřebuješ v rychlosti nastavit ty parametry, jo, aby ti to vlastně všechno technicky hrálo a když to jako všechno sedne, tak je to dobrý. Jako musím teda říct, že mně se často stává, že jedu na takového autopilota v hlavě, že to jako všechno dělám a těsně po tom focení mám pocit, že jsem to úplně jako podělal. Že prostě tam nemám žádnou fotku. Jo, nevím, jak to máš ty v tomhle tom. Napríklad z toho samca, čo sme mali teraz, a jedna z fotek nie je použiteľná. Lebo hlupý Rado rozmýšľal nad tým, či to ide točiť na telefón, alebo chytiť do ruky sprej, že či si urobíme pekné reelsko, alebo mám točiť video, že čo asi robíš ty, či robíš fotky, či robíš video. Asi bude fotiť, tak ja budem radšej video. A proste toľko informácií som mal v hlave, že tie fotky som úplne odstral, to som len, mal som tam zlé nastavenia, prepnul som z videa na fotku, len chytro na fotku zase prepol na video. No jasně, no. To je vlastně pravda, no. A řekni mi, když ty jdeš teda do terénu se zvířatama, primárně fotíš nebo primárně točíš, nebo jak si to rozvrhneš? Nebo prostě děláš zmatky? Dělám zmatky. Prostě chcem mať za všetkého, z každého rožku trošku, no. No. Vždycky si urobím fotku, keď je to zviera ďalej, aby tam bolo prostredie, prepnem na video, ja neviem, 20 sekúnd točím, ako sa ku mne približuje, znova prepnem na fotku, znova odfotím zo pár sérií, prepnem video,
chytro otočím na výšku, aby bolo na Instagram, na šírku, aby bolo na YouTube. Strašne moc vecí. Strašne moc. A do toho ešte telefón. Ja by som potreboval ešte jednu svoju dvojičku, že a tomu poviem, ty máš video na šírku, ja na výšku. Hele, já se těším, až oni už to teda některý foťáky mají a já si nejsem jistý, jestli náhodou to nemá i tvůj foťák, ale některý foťáky mají to, že točíš video a do toho můžeš fotit fotky. To neviem. No a to je dobrý. To by bolo jeba. To by bolo presne to, čo ja potrebujem, tú dvojičku. Já tak bych to taky jako využil, jako, protože prostě já třeba taky nevím, já si řeknu, jo, jdu primárně fotit, jdu primárně točit a ve chvílích, třeba včera byl ten velký samec, jak byl daleko, tak jsem si jako udělal fotku a řekl jsem si, ta fotka je nic moc, tak si ho natočím, protože záběr vlastně je dobrý, on tam dýchal, že jo. To bylo krásné. Šla mu pára od té pusy, protože tam bylo to nějaký protisvětlo, ani nevím. Prostě protisvětlo a zima, no, že bylo vidno tu ormu. Přesně tak. Ale jak se jako přibližoval, tak jsem se zase fotil, pak jsem si řekl, on jde a já mám moc nízký čas. Vlastně v tomhle jsem v rychlosti přemýšlel. Tak jsem si říkal, fotky budou nic moc, tak ho natočím aspoň, že jo. Pak si začal jako zastavovat a koukat se naším směrem. A to si myslím, že nás ještě neviděl, že se spíš jenom rozhlížel. Říkám, tyba už se zastavuje, tak to zase přepnu, budu si dělat fotky. Je to jako brutál v tomhle, no. No akože musíš nad veľa vecami tam rozmýšľať. No. Je to těžký, no vaše. A niekedy zazmatkuješ a vyjde z toho niečo geniálne, ale väčšinou zazmetkuješ a sú v ryti aj videá. A ja tam mám také úseky, že napríklad mi nepreostroval dobre, alebo nestíhal som ho dobiehať už s tým fotikom a neznášam, keď nemám ten záber plynulý pekne, ale že musím ho chytro, dobehnúť. A to väčšinou sa mi stáva vtedy, keď robím tie fotky, že prepínam a on mi kráča, ujde mi a častokrát mám také zážitky, ktoré mohli byť fakt nádherné, ale keby som sa sústredil buď na fotku alebo na video, tak je to good. Takže ja som to posral tým, že som zmetkoval. Když jsem já začínal fotit, tak vlastně v tu chvíli jsem na tebe narazil na YouTube Život v divočině. Se všichni podívejte, jestli jste to ještě neviděli. A strašně mě fascinuje i tvoje druhá část mimo wildlife fotografa, tak bushcraft a přespávání v minus 20 venku. To mi řekni, jako, jaký to je pocit. Vyspíš se v minus 20? Přežiješ? Prežiješ a je to také skôr, mám pocit, že sa budím asi každých, mám pocit, že sa budím asi každých 5 minút, že zima na ramena, zima na pánvi, zima na nohy, tam ťa čosika tlačí. Nie je to nič príjemné, ale a ináč dosť to zanechalo aj následky na zdraví. OK, jak to? Kolena, chrbtica, to všetko bolí. A teraz, keď mám nepohodlné spanie, ja sa ráno zobudím a ja sa nemôžem postaviť, ja sa musím nadýchnúť a takto pomaličky sa dvíham. Kurva, ja mám 31 rokov a ja už sa dvíham z postele ako nejaký deduško a to je presne týmto, že som sa dostal do takých extrémnych situácií. A nie som ten človek, ktorý by investoval do tohto vybavenia stovky alebo tisíce eur. Jasne. Je mi to ľúto proste. Kúpil som si drahý spacák, skončilo to tak, že som zaspal pri ohni a celý som odoprepaloval. V živote si drahý spacák nekúpim len do 100 eur a koniec. Jo. No, ja si tu kúpim spacák za 300-400 eur a on mi zhorí, no šľak ťa trafil, nie? Takže aj oblečenie celkovo ja sa snažím do tých lacnejších vecí. Je mi to aj proste aj ľúto dávať za to prachy. A to je ten nepríjemnejší. Zároveň to je to, o čom ten bushcraft je. Bushcraft má byť nejaké prežitie v prírode s čo najmenšou nejakou vymoženosťou dnešnej doby. Že fakt to má byť, mal by si spraviť prístrešok z prírodných materiálov, mal by si spraviť posteľ z prírodných materiálov. O tom je bushcraft. Jo. A keď budeš mať super termo oblečenia, neviem, aké nepremokavé spacaky za 500 eur, to není bushcraft, to je obyčajný kemping. Bushcraft je o tom, aby si v tých ťažkých, najťažších podmienkach, či mrazí, sneh, veľký sneh, dážď, aby si vedel prežiť čo najmenej pomôckami modernej civilizácie. Pomáhá ti bushcraft k wildlife ocení?
Častokrát, hej, že keď sa už dostanem do nejakých polôch, neviem čo všetko môžem, niektoré miesta si nechám pre seba, lebo asi by som tam nemal byť, ale častokrát sa dostávam na také miesta, kde si nemôžeš zobrať stán alebo čo. Máš statív, máš foťák, máš powerbanky, máš čelovku, máš termovíziu, potrebuješ vodu, jedlo, nejaký plynový varič a toto všetko a do toho ešte si zober stán a nejaké riadne vybavenie, aby si tam v Chile prežil. Sa nedá, proste to už je 50-60 kg na chrbte. To neodneseš. No, takže radšej si zoberiem tú techniku a tú noc prežijem v tých ťažších podmienkach. Ale ráno som už na tom mieste, ináč by som sa tam musel vydať o polnoci, aby som tam ráno na svietaní bol. A ja som tam už proste. No jasne, to je dobré. Takže v tomto mi to určite pomáha, že dokážem prežiť aj v ťažších podmienkach bez toho, aby som bol nejako vybavený na to. Dobré. Hele, povídal bych si s tebou dál, ale dneska nás čeká oslava, protože se nám za chvíli podaří nafotit dobrý fotky a dokonce to sluníčko nakonec možná i bude. Možná, hej. Takže vyrážíme na další pokus za medvědama. Ako... Díky moc za pokec. Díky a já. A díky i vám, že jste to dokoukali až sem a budu se na vás těšit příště s nějakým dalším pořádným hostem. A my jdeme fotit medvědy. OK. Čaute. Čau. Tohle byl další rozhovor, který mě neskutečně bavil. A jestli jste ho dokoukali až sem, tak nejspíš bavil i vás. Jo a víte, že další rozhovor a vlogy z mých wildlife cest můžete vidět už o měsíc dříve na mém Hero kanále. Děkuju vám za pozornost, děkuju vám za podporu právě Hero kanálu. Kdo tam ještě není, můžete to napravit. Link najdete pod videem. Mějte se krásně, vidíme se příště. Ahoj.